Na divokom západe sa bojovalo rôznymi spôsobmi. Pištole, pušky, bovy nože. Ale existovala jedna malá, nenápadná zbraň, ktorá dokázala byť rovnako smrteľná. Tlačná dýka. Krátky nôž, ktorý sa zmestí do dlane a ktorého sila spočíva v jednoduchosti. Zaujímavé však je, že jeho korene nájdeme ďaleko od Ameriky. V Indii, kde sa používal slávny katar, pesťový nôž schopný preraziť aj brnenie. Dnes sa pozrieme, ako sa tento koncept dostal z Indie až do hazardných salónov a temných uličiek amerického západu. Tlačná dýka je krátky nôž v tvare T. T ako tlačná. Rukoveď zapadne do dlane a čepel trčí medzi prstami. Úder je prirodzený, ako keď niekoho udrieš pesťou, len s oceľovým hrotom. To z nej robí zbraň, ktorú vie použiť každý. Nemusíš byť majster šermu. Stačí obyčajný úder a protivníkovi uštedríš nepríjemnú ranu. Katar je indická tlačná dýka, ktorá sa používala už stáročia predtým, než sa menšie verzie stali populárne v Amerike. Bol schopný preraziť brnenie a bol známy svojim ikonickým tvarom, ktorý viedol k myšlienke noža na úder. Na americký kontinent sa podobný dizajn dostal v 19. storočí a tam si dýky našli nových nositeľov, politikov, gamblerov a banditov. Možno ťa prekvapí, že tlačné dýky nosili aj politici. V 19. storočí sa bali atentátov rovnako ako dnes. Schoď malý nôž do vrecka vesty bolo nenápadné riešenie, ktoré mohlo zachrániť život. Ďalšou skupinou boli gamblery a hazardní hráči. Predstav si, že vyhráš veľký balík peňazí v kartách, ale domov sa musíš dostať cez tmavé ulice San Francisca počas zlatej horúčky. Peniaze priťahovali zlodejov ako magnet. Mať tlačnú dýku vo vrecku bolo prakticky povinné. A nielen tam. New Orleans bol doslova hlavným mestom takýchto tlačných dýk. Na riečnych loďach hazardovali stovky pasažierov. Niektorí šťastní výhercovia však zrazu vypadli cez palubu a už sa nikdy nenašli. Salóny v tom čase neboli veľké. Boli to malé a stiesnené priestory, plné opitých koubojov, hluku a chaosu. Vytiahnuť obrovský bojový nož bolo nepraktické. Riskoval by si, že zraníš aj nevinných. Ale malá dýka? Tá bola ideálna. Nenápadná, vždy pripravená a účinná na vzdialenosť ruky. Mnohé zachované kusy pochádzajú od firmy Will & Fick zo San Francisca. Zaujímavé je, že vyrábali nielen hazardné pomocky, ale aj chladné zbrane. Ich tlačné dýky mali často premyslené púzra. Niektoré so sponou na vestu, iné s krúžkom na zavesenie, aby boli okamžite po ruke. Kombinácia hazardu a zbrane to bolo presne prostredie, kde sa tieto nože najviac hodili. Použitie bolo intuitívne. Stačilo vložiť rukoveď medzi prsty a údermi zasahovať ako pesťou. V potyčke pri kartovom stole si mohol chytiť protivníkovi ruku, vytiahnuť nôž a rýchlo vyrovnať šance. Niekedy sa tlačné dýky používali aj počas nepokojov a bitiek. Krátka čepel neprekážala v dave a jej sila spočívala v priamych a rýchlych úderoch. Často ju brali ako do kombinácií zbraní, že v jednej ruke bola palica alebo pištol, ktorá už mala vystrelené náboje, alebo dlhší nôž. A v druhej ruke bola dýka pripravená na krátke a ničivé údery. Niektoré originály boli z uhlíkovej ocele, s kostenými rukoveťami a dodnes na nich vidno ručne kovácké stopy. Existovali aj dlhšie verzie, no princíp bol vždy rovnaký. Malý nôž do dlane, ktorý prekvapí rýchlosťou a jednoduchosťou. Tlačné dýky sa stále vyrábajú. Moderné modely majú rovné, zakrivené aj zúbkové čepele. Niektoré dokonca vyzerajú tak futuristicky, že by sa hodili do klingonskej výzbroje zo Star Treku. Na trhu nájdeš rôzne typy, napríklad antické originály, tie sú väčšinou drahé a cenné zberateľské kúsky. Potom sú tam nejaké repliky pre fanúšikov histórie a ešte aj moderné verzie pre zberateľov nejakých exotických nožov. Tak a to bol príbeh tlačných dýk. Zbraní, ktoré vznikli v Indii, no svoju legendu si napísali aj na americkom fronte. Čepel malá, ale účinná. Rozhodovala o tom, kto odíde zo salónu ako víťaz a kto už nikdy nevstane. Ak sa ti video páčilo, daj like, daj odber, zapni zvonček a do komentárov mi napíš, ktorú ďalšiu zbraň by si chcel na budúce rozobrať. Uvidíme sa pri ďalšej legende.